Takže ja vás vítam u vyhodnotenia súťaže, je tu Deltimo, čož som ja. Dneska tu Majo 04 není, keďže nejako sme sa narýchlo nevedeli spojiť, a tak sme sa rozhodli, že to robím ja. Výhercami sa teda stávajú Lord Makaluzo, ktorý vyhral hru Magicu, ktorú si poprosil. A ďalším výhercom sa stáva Matúš Kuzmický, ktorý si poprosil hru Garry's Mod. Ostatní ľudia nevyhrávajú nič, pretože nikto si nepoprosil ani Orcs Must Die, nikto si nepoprosil ani Geminiru a nikto si nepoprosil ani Little Inferno. Takže to urobíme následovne. Na všetky tieto 4 hry odkazy pôjdu do videa Silvestrovský špeciál konkrétne. Budú tam napríklad uprostred videa proste náhodne rozmiestnené 3 linky a budú vlastne urobené tak, že keď na nich kto prvý sa na nich klikne, tak ten tú hru bude mať. Takže tie linky budú zverejnené asi niekedy zajtra po obede. Do popisku napíšem presný čas, ešte neviem presne kedy to bude, ale hneď k popisku videa bude ten link, teda bude aj link na video, na ten silvestrovský špeciál a bude aj tam ten čas, že o koľkej tie linky sa tam nahodia. Ďalej by som asi chcel povedať, že neviem, čo som chcel povedať. No, tak asi to je všetko. Gratulujem výhercom. Prvý Lord Makaluzo dostal už svoju hru. Neviem, či už si stiahol aj. No, proste už dostal. Matúša Kuzmického sa mi zatiaľ ešte nepodarilo skontaktovať, ale toho tiež skontaktujem a tak tie ostatné hry, keď nikto nechcel, tak teda ich môžete potom pohľadať v tom videu zajtra. Takže to je všetko, s vami sa lúči Deltimo a majte sa.